No, poď, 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 poď. To je žltú minimálne. Okay. Červená! Prečo to tam neukazuje? Lebo vraj dostal červenú kartu. Ale nevidím, že by ju mal. Ľudia, má červenú kartu či nie? Lebo neukazuje to tam na skore. Ono tam vždy ukazuje, že má červenú. Akože napísalo to, že dostal. Tak asi hej. Ja neviem. Má či nemá, lebo neukazuje to na skore. Ono to zvykne ukazovať na skore. Že hej. Ale vyzerá, že ju má. Myslím, že už nevidím toho iňakýho, či kto to dostal na ihrisku, nie?